V nedeľu 23. novembra sa v koncertnej sieni františkánskeho kláštora v rámci cezhraničného literárneho projektu Hraničné písanie uskutočnilo autorské čítanie po slovensky, česky a nemecky. Jeho aktérmi boli česká spisovateľka Viera Fojtová, rakúsky spisovateľ Hajmo Handl a slovenskí autori Jozef Špaček a Milan Richter. V ich podaní odzneli ukážky z ich tvorby. Podujatie, ktorého sa zúčastnil aj viceprimátor Skalice Ľudovít Barát, hudobne dotvoril študent Skalického gymnázia a 2. stupňa základnej umeleckej školy v Skalici Julius Kos. Ako vlastne vznikla myšlienka projektu Hraničné písanie? Tento projekt sa zrodil v hlavách dvoch účinkujúcich, a to pána Handla z Rakúska, spisovateľa a kultúrneho činiteľa, tiež aj politológa, a pána Milana Richtera, prekladateľa, básnika a vydavateľa kníh, ktorí už dávnejšie spolupracovali. A pánovi Handlovi sa podarilo zapojiť do toho aj krajinskú vládu, Dolné Rakúsko, ako aj mestá a mestečká tu v tejto časti. Čiže na moravskej strane sú to Valtice, je to rakúnsky Dresing a zapojili sme sa do toho aj my v Skalici. A tak sme teda v podstate túto sériu podujatí v Skalici otvárali. Takže bolo to naozaj len výsledkom takejto dobrej vôle a vydarenej spolupráce v podstate týchto dvoch ľudí, a k tomu som troška pridal ešte aj svoju tú maličkosť, dá sa povedať. O čom vlastne tento projekt je a komu je určený? Určený je veľmi širokému publiku, v podstate všetkým záujemcom o kvalitnú literatúru, ktorá má šance prekonávať aj hranice regiónov, a je teda v podstate určený aj teda záujemcom o literatúru v týchto oblastiach a mal by odrážať jednak aj problematiku regiónov, ale aj, dá sa povedať, už mal by odrážať aj dianie v tých jednotlivých národných literatúrach. Boli do toho zapojení viacerí autori z Českej republiky, teda konkrétne z Moravy, a ďalej budú na tom tiež participovať ešte ďalší autori z Rakúska. Takže v podstate sa ten projekt ako v tomto prvom ročníku na prvý raz rozšíril cirka asi na 8 autorov z týchto troch krajín. Výstupom z tohto projektu je jedna publikácia. Aká je to publikácia? No, výstupom je zaujímavá publikácia, ktorá sa včera vlastne tam predstavila úplne prvý raz. Je to publikácia nazvaná, ako je celá táto akcia, Písanie na hranici v slovenčine, a sú tam texty autorov na tej akcii zúčastnených v svojich jazykoch a zároveň sú aj preložené do príslušných jazykov. Slovenské a české texty sú preložené do nemčiny a nemecký text je preložený do češtiny. Takže takto vznikla trojazyčná publikácia. Sú tam aj profily zúčastnených autorov a je aj vysvetlený zámer celého projektu, ako aj všetci tí, ktorí projekt podporili a teda sa na ňom zúčastnili, či už finančne alebo poskytnutím času, miesta, priestoru. Kde si túto knihu môžu záujemcovia kúpiť? Na tejto akcii bola všetkým zúčastneným zadávaná gratis, ale bude ju možné sa s nej dostať cez knižnice a myslím si, že bude možnosť ponúkať aj v tyku.